Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a u partu 2, kde sme v Champions League skórovať iba tričkové góly. V prvom dieli sa nám to podarilo za klub Brugge. Toto som si vylosoval. No a vyhrali sme 10-0 celkovo nad Aston Villou a 3-0 nad Liverpoolom prvý zápas, tak poďme na ten druhý. Prvý center a Konate to teda obraňou nevadí, ešte tu je Van Aken. A toto je offside. GG. Nilsson, skúsme power shotu. Tá letí trošku viac vedľa. Nilsson, môže ísť dopredu, skúsme lobíček. A toto nebol. Center. Nilsson, hlavička. Let's go, prvý gól v dnešnom videu. V dnešnom videu. Dáme center na Nilssona. Jemina, tak ten volej šiel dať na Mars. Možno, že tá lopta práve objavila aj novú planetu. GG. Guys, neviem, ako dal som volej za Van Akena. Pozrite sa na to. Ešte raz. Sice tam mal byť asi offside, ale je to goal. Let's go. Môžeme tam poslať ešte aj jeden center na Nilssona, ktorý však chytá Alisson. Tak nič. Nilsson môže ísť sám dopredu, poďme tú panenku ešte raz. Ale nedajú. Center. Nožničky, je to tam. Let's go, Van Aken. Neviem, síce toto podľa mňa mal byť offside, ale teda nožničky sú tam. Let's go. Van Aken skúsi power shotu, aby skončilo to hat-trickom, tak nič. Berman môže skúsiť power shotu. Alisson však chytá, tak nič. Center z rohu. Neviem, kto tam je, nejaký obranca. Poď ešte. Alisson to chytá. Tak nič. Čo tam skúsime? Skúsme to dať na blízku. Tak toto bola rozná rozohrávka. Center na Vermanta. To môže byť posledná šanca zápasu. GG. Tak nič a vyhrávame teda 3-0, ale teda tie offsidy nám to dosť pokazili. Guys, postupili sme teda do semifinále, kde nás čaká Real Madrid. A postupil Borussia Dortmund proti Bayernu Mníchov. To sú zaujímavé zápasy. Tak poďme teda na to semifinále proti Real Madrid. My sme sa v šatni asi dohodli nejako z Real Madrid, pretože on má takéto pekné oranžové dresy a my takéto pekné modré. OK, zaujímavé. Na začiatok zápasu. Ale čo môže byť pekné na začiatok zápasu, kebyže Nilsson rovno dá gól? Dal tam power shotu, Courtois však chytá. Máme ale rohy, skúsime to zatočiť aj z tohto uhlu. Kamo, to nebolo vôbec bec, tyčka. Nilsson, tak nič, Courtois chytá. GG. Guys, Covis môže ísť dopredu. Covis, skúsime lobíček. Ale nič. Center. Skôr raz. Tak nič, no. Rudiger zachránil. Covis. Center. Neviem, kto tam je. Courtois chytil tento center. Tak to je GG. Tak mi to nejde proti Madridu. Sekačky. Center na Nilssona, je to gól, ale offside. Offside ma už vážne štvu, no. Nilsson. Center. A výborne, také polunožničky, ale Van Aken. OK, dal to také polunožničky, no. Ale aj to sa počíta ako gól. A tým pádom už vedieme 1-0. Let's go. Skoro raz už môže ísť dopredu. Center na Nilssona a je to gól. Vyhrávame tým pádom 2-0. Teraz sa nám konečne zadarilo. Skoro raz môže ísť dopredu. Skúsime panenku. Je to tam! Let's go! Ide síce teraz stredať, ale aspoň dal ten gól. Pozrite sa na to, akože nehovorte, že toto nebol. Lobíček cez brankára. Let's go! Van Aken. Skúsime tam lobíček z takejto diaľky. To neletelo zlé, lenže Courtois to chytil. Talby môže ísť, center. Van Aken, brvno. A ja nemôžem strelať do prázdnej brany. Sice možno volej by to bol. Blood dá Scorpion King a on je to offside.
Guys, ani som nepočítal, že v tejto sérii dáme Scorpion Kick. On ho dá a je to offside. Tak to si robíš srandu. To by som bol naštvaný aj ja, ale Vanaken, poď. Výborné! Tak toto bol pekný gól. Guys, úprimne, teraz som chcel power shotu, lenže omylom som dal lobiček trošku predĺžený. A to slúžilo jak center a výborný gól. Hlavička z prvej. Let's go. Vanaken pošle dopredu Nilsona. Skúsime lobiček, ktorý letí úplne preč. Guys, a prvý zápas teda končí 0-4. OK? To je dosť dobré za mňa. Ľudia, ale Borussia Dortmund vyhrala 1-0 s Bayernom. Čo to je? A guys, pôjdeme na druhý zápas, ale aby som to nemal také ľahké, mám tu koleso nešťastia, z ktorého si vytočíme nejakú úlohu, čo musíme splniť. A poď, čo nám to teda vytočí. Pozrieme sa na to. Ukáž, sú tam nejaké ľahké, potom nejaké ťažšie úlohy. A dať gól hlavou? OK, to by sme mohli splniť. Ľudia, no však dať gól hlavou nemusí byť ľahké. Aj keď už sme ho dali, tak poďme to skúsiť. Musíme dať gól hlavou. A keď nie, tak vymyslím si nejaký trest, no. Alebo ho napíšite vy do komentárov, ale iba keď nesplním trest. Teda úlohu. Poďme trošku viac dopredu. Center. Ale to šlo mimo, nevadí. A toto mohli byť nožničky a sú to nožničky na druhýkrát. Ale chcel som tú hlavičku, no ako pozrieme sa na to ešte raz, pekné nožničky. Pekný cent. Toto mali byť nožničky však od Brna a Nilsson zakončil nožničkami. Let's go, no. Ešte ten gól hlavou. Skoraz. Center. Nilsson. Nilsson, to mala byť hlava. Nedali sme to, skúsil to hlavou, ale gól z toho nebol. Takže pokračujeme ďalej. Vanaken, yes, je to hlava, nemusím plniť trest, ktorý som nemal ani vymyslený. Ale je to teda hlava od Vanakena a ja teda nemusím plniť trest, pretože gól hlavou padol. Let's go. Teraz už sa môžeme radovať z výhry, ale ja to ešte dokončím. Výborný gól, taký polovolej od Vanakena, ale je to tam. Let's go. Môže ísť dopredu, skúsme tam ešte raz tú panenku. Tak nič. Solis, center, Vanaken. A toto nemohla byť strela, takže dobre, že to zabranil. Center. Poď, hlavička, je to tam. Takže úlohu sme splnili dokonca dvojnásobne. A vyhrávame 4-0. Guys, normálne už cítim to finále. Ako sa dostaneme do finále proti Borussii Dortmund alebo FC Bayernu, ktorý by musel comebacknúť. No ale mne by sa páčilo dať ešte jeden gól, ktorý asi nedáme, pretože máme 1 nastavenú minútu. Je to tak. Teda ideme do finále s tým, že sme porazili Real Madrid. Let's go. Guys, ja som si robil srandu, ale FC Bayern vážne comebackol. Fúha. Ok, tak ideme do finále proti FC Bayernu. Ale to už uvidíme v samostatnom videu, ako teda sa pokúsime poraziť Bayern Mníchov. Vidíme sa na budúce. Čau, čau.